Dobrý deň, srdečne vás zdravím a vítam vás pri mojom novom výklade. Dnes som sa rozhodla vytvoriť výklad na tému, čo daná osoba, na ktorú myslíte, daný človek, čo by chcel od vzťahu s vami, lebo stále sa zaoberáme len témou, že ako to bude ďalej, či na mňa myslí. Samozrejme, ja vás chápem, samozrejme, to je veľmi dôležité, lebo chcete vedieť, že na čom ste. Ale ja som sa rozhodla pozrieť konkrétne na neho, čo on očakáva od tohto vzťahu, čo by chcel vlastne od tohto vzťahu s vami. A potom sa môžeme pozrieť, že ako sa to bude ďalej vyvíjať. Tak prvorade sa poprosím karty, nech mi cez veľkú arkánu ukážu, akom je nastavení ste vy, akom je nastavení on a aká energia je medzi vami. Tak pozrieme sa, akom nastavení ste vy ohľadom tohto vzťahu s tým danou osobou, na ktorú myslíte. Čo si myslíte na svojho daného človeka. A chcem vás len upozorniť, že tento výklad je všeobecný, takže nemôže rezonovať s každým, ale mám krásne spätné väzby od vás, že proste moje výklady s vami veľmi rezonujú, čo ma veľmi teší a zároveň mám krásne spätné väzby aj na moje osobné výklady, čo naozaj som veľmi vďačná, že si odo mňa objednávate osobný výklad. Veľmi ma to teší a zároveň vám veľmi pekne chcem poďakovať, že dávate mi lajky a proste za odber môjho kanálu. To mi veľmi takisto pomáha mojej tvorbe a viem, že proste to, čo vám odovzdávam aj z vlastných skúseností, aj z toho, čo naozaj veľa študujem ohľadom zákonu príťažlivosti, ako to všetko funguje, že proste my prakticky tým, čo ako rozmýšľame o danej osobe, alebo ako rozmýšľame o nás, alebo aké máme presvedčenie o danom vzťahu, alebo aké máme presvedčenie o danej osobe, tak týmto si tvoríme svoje ďalšie okolnosti, lebo práve týmto vy vytvárate ďalšiu vašu realitu novú. Hej? Zhmotňuje sa vám to, aké sú najsilnejšie vaše presvedčenia. Takže pozrieme sa, aké je tam presvedčenie vy o ňom, že ohľadom tohto vzťahu s ním. Je tu karta Posledný súd. Karta Posledný súd. Teraz sa pozriem na neho. Je tu karta Veľkňažky. A aká energia medzi vami? A energia Veľkňaz. Takže ja si myslím, že medzi vami, ja si myslím, že tento vzťah naozaj medzi vami je veľmi silný a je také tam veľmi silné duchovné spojenie. Pretože tu je Veľkňažka a Veľkňaz. Takže pozrieme sa, že čo tam je. Alebo to je cisárovna. Takže pozrieme sa, čo tam je. Hlavne, čo vnímam, že je medzi vami veľmi silné duchovné spojenie. Dobre? Toto veľmi silné vnímam. Že máte naozaj na sebe silné napojenie. Čo si hlavne uvedomujem, že daná osoba možno aj nad vami premýšľa, že niekedy je v rozpakoch, lebo nevie, čo si má o vás myslieť, že proste sú tam nejaké veci, ktoré sú zahalené, lebo proste je to aj karta tajomstva, nie všetko je ukázané. Je to aj karta duchovná, to znamená, že proste táto osoba je takisto, proste môže byť, že proste vníma to duchovné prepojenie medzi vami, ale tu vy ste v nastavení Posledný súd. To znamená, že vy proste možno už v tomto vzťahu ste viacejkrát dávali danému človeku šancu, hej? Že proste máte pocit, že stále dávate novú šancu, stále niečo ukončujete a stále začínate, hej, že proste máte pocit, že to isté sa vám deje aj s danou osobou. A je tu karta Diabol.
To znamená, že naozaj to medzi vami je veľmi silné. Nie je to len na energetickej úrovni duchovnej, ale že je tam aj tá veľmi silná príťažlivosť, hej, že vás to veľmi k sebe priťahuje. Tak. Takže to je fajn. A môže to byť aj človek, že proste ste vzdialený o sebe, lebo som videla, že tam bola karta svet. To znamená, že vás môže deliť diaľka, alebo je to tam proste, že vás delí, bude to daná osoba je zo zahraničia, alebo vás delí diaľka. Takže sa poprosím, karty, nech mi ukáže nejaký príbeh dvoch ľudí, že čo tam medzi vami je, aký príbeh je tam medzi vami. Skúsim sa naladiť na najsilnejší príbeh, aký mi príde. Takže čo tam je medzi vami? Peťka mečov. Je tam karta stýla. Trojka mincí. 10 mincí. A karta páža mečov. Ja si myslím, že tu medzi vami došlo k nejakej hádke alebo nezrovnalosti, že proste mala ste pocit, že daná osoba proste, že akože to nevychádza medzi vami, hej. Mohol vám nejako ublížiť slovne a vy máte pocit, vy ste mala pocit v minulosti alebo možno nedávno, že proste s danou osobou to nemá význam. Práve preto mi tam aj možno tie karty ukazovali, že proste stále dávate na to, že obnovujete, ukončujete, zase obnovujete. Ale čo hlavne medzi vami vnímam, že je tam veľmi silné také puto, hej, že proste to vás k sebe veľmi ťahá, že je tam veľmi silná sexuálna energia, to určite. Ja vidím, že tam proste je tam buď tá komunikácia, možno v minulosti medzi vami bola nejaká výmena názoru, alebo tá komunikácia mohla byť taká chladnejšia, ale daná osoba, vidím, že proste obidvaja, to, že je medzi vami veľmi silné, tak vidím, že proste daná osoba proste chcela pokračovať, hej, medzi vami, budovať na tomto vzťahu s vami, hej, že by tento vzťah zase stal na tých pevných základov. Pozriem sa, môže to byť, že proste ste, proste pracujete spolu, aj to je možné, lebo sú tam tri, sú tam mince a spolupráca, že tvoríte niečo. Môže to byť niekto z kolegov z práci. Vidím, že medzi vami to bolo naozaj veľmi ťažké, zaťažujúce táto atmosféra medzi vami. Keď ste možno nekomunikovali, alebo proste mala ste proste dojem, že to nikam nevedie. On tu vystupuje ako páža mincí. No ja si myslím, že tam došlo udobreniu, hej? Že daná osoba proste chcela si to s vami vydiskutovať, vyjasniť, alebo proste chcela, že by tá komunikácia zase nastala kvôli tomu, že ho to veľmi zaťažovalo, hej. Proste vedel, že je to pre neho veľmi ťažké a nezvládal to veľmi. Ja si myslím, že to on takými malými krôčikmi nejakými sa k vám začal približovať a proste, že chce tento vzťah medzi vami dať do rovnováhy, hej. Tak postupne, že by to zase bolo medzi vami v takej harmonii, že by tam bola aj tá komunikácia, aj tá spolupráca, keď pracujete spolu, hej, a pozrite sa, je tam karta ESO poháru. To znamená, že aj daná osoba si takisto žela tento naplnený vzťah, hej. Že medzi vami to bolo tak veľmi pekné, určite. A je, lebo je tam karta ESO pohárov po 10 mincí, to znamená, že naplnený pevný vzťah. A vy tu vystupujete ako kráľovná minci, hej. Môže to byť, že vy ste kráľovná, on je páža. Môže to byť človek, ktorý je od vás mladší, aj to je možné. Lebo vy tu už vystupujete ako zrelšia žena. A ja vidím, že proste, ja si vidím, že vy takisto ste chceli si to vykomunikovať, dať to do poriadku, zase do rovnováhy, že by to medzi vami fungovalo, pretože vy takisto máte záujem o tento vzťah s danou osobou, hej. Samozrejme, to je tak.
Takže pozrieme sa teda na karty. Pozriem sa, čo by daná osoba chcela od tohto vzťahu s vami. Čo vlastne očakáva od tohto vzťahu s vami, po čom túži, alebo čo by chcela. Čo by chcela daná osoba od vzťahu s vami. Čo by chcela daná osoba, na ktorú myslíte, od vzťahu s vami. Čo by chcela daná osoba, na ktorú myslíte, od vzťahu s vami. Je tam karta šestka holy. Určite by chcela, že by sa to zase medzdávalo do medzi vami do poriadku. A hlavne, čo vidím, je tam veľmi silná sexuálna príťažlivosť, hej, že to od tohto človeka naozaj sa mu páčite, hej, že to proste tak, je tam veľká príťažlivosť. Ja si myslím, že tento človek proste, aj keď sa vám vrátil do života, že začal zase s vami komunikovať, môže sa tváriť, ako by sa nič nestalo, hej, že proste začal zase komunikovať ako taký, nič sa nestalo a začínam od znova. Proste, čo by chcela. Vidím, že tam ešte môžu byť nejaké situácie medzi vami zamrznuté. Niečo, čo si ešte možno celkom všetko ste si nevypovedali. Ale tento človek ešte rozmýšľa. On tam môže žonglovať ešte medzi dvomi možnosťami. I veľká príťažlivosť tam je medzi vami. Ale on tu môže mať buď strach, alebo ešte nad niečím zvažuje. Hej, že ešte zvažuje ohľadom tohto vzťahu s vami. Ešte na niečím zvažuje. Pozriem sa. Ja si myslím, že on zvažuje, ako to zase dať medzi vami do poriadku. Je tam karta posledný súd, hej. Že proste všetko, čo vám neslúžilo, nechať odísť, zomrieť, odísť a začať od znova. Chcem sa pozrieť na tú kartu, na čím on zvažuje. Prečo on tam... Aké možnosti, nad akými možnosťami ešte zvažuje. Karta svet a karta síla. Dve veľké arkány. Ja to vnímam tak, že tento človek buď by bude zo zahraničia, alebo by chcel vycestovať, ale proste možno zvažuje, že by chcel s vami začať nové začiatky, že by proste to, čo medzi vami neslúžilo, že by sa to zase odišlo a dalo sa medzi vami do poriadku, že by karta svet je aj karta ukončenia a nových začiatkov, novej etapy, hej, že to môže byť, že proste tento človek už nechce zažívať túto takúto chladnú energiu, ktorá bola medzi vami a práve preto ona tým rozmýšľa, že proste ako je to medzi vami veľmi silné, hej, že nad tým to možno premýšľa. On tu vystupuje ako kráľ minci, kráľ holý, takže on tu má mnoho tvárik, ako vidím. Ja si myslím ale, že je to veľmi silný, charizmatický a pracujúci muž. Ja si myslím, že tento človek buď má nejaké postavenie, že, alebo proste naozaj hlavne používa tú logiku, lebo buď sa musí, alebo je to ešte človek, ktorý je, môže byť, že je zadaný. A proste on na to všetko, na ten vzťah s vami nahliada tak skôr pragmaticky, logicky, hej? Čo by chcel daná osoba od vzťahu s vami? Určite tam vidím tú silnú príťažlivosť, určite to vnímam. Lenže on si to bude dávať na čas, no. Možno práve preto, že v minulosti to medzi vami nemuselo dobrať, no dobre. Že tam bola nejaká zamrznutá energia, tento človek teraz si dáva na čas, hej. Uvidí, že ako to bude ďalej pokračovať. Uvidí, ako to, aký to priebeh bude mať, ale čo si jedno uvedomuje, že to, čo je medzi vami, je veľmi silné. Mohlo tam byť veľa trápenia, že tento človek je ešte zablokovaný, lebo proste ešte myšlienkami je v tom, že čo sa medzi vami odohralo. A teraz je v takom emočnom chaose, hej, že nevie sa rozhodnúť. Nevie, čo má s tým urobiť všetkým. Sedmička pohárov, hej.
Nechal si čas na rozhodnutie. Takto. Nechal si čas na rozhodnutie, ale jednoznačne nie je mu to jedno, čo medzi vami bolo. Ako to, buď ste sa tam mohli pohádať, alebo tam mohla tam nejaká tá komunikácia medzi vami ísť do takého chladnejšieho rázu. A on teraz si ešte dáva na čas, on premýšľa nad tým, ale určite to vníma, že to je medzi vami veľmi silné. Čo by chcel? No, on bojuje s touto situáciou vnútorne hlavne. Tento človek má také chaotické v sebe energie. Keď sa pozriem, že čo by chcel, on sám nevie. On sa ešte nevie rozhodnúť. On má tam strachy, obavy, bojí sa, že by mohol zase to dopadnúť zle, že by trpel. Hej, toho sa bojí. Možno sa bojí, že proste by ste mohla odísť, ja neviem, do zahraničia, alebo niečo také, hej. Ale je tam silná pripútanosť, hej, je tam karta sila, že to, čo vníma, je medzi vami, že je to veľmi silné. Je tam karta osemnici. Čo by chcel? Eso minci a eso a 8 pohárov. 8 minci, 8 pohárov. Viete čo, on mal v sebe také nastavenie, že ani sám on potrebuje popremýšľať, čo by chcel od tohto vzťahu s vami. V ňom sa to naozaj veľmi bije. V ňom sa to naozaj veľmi bije, ako keby mal v sebe niekoľko ľudí, hej, ako by to sa ukázalo. Kráľ holí, kráľ mečov, kráľ minci. Proste tie osobnosti sa v ňom bijú a on nevie, čo chce. Hej. On je síce zameraný na vás, ale proste ja si myslím, že citovo, ja neviem, že či aj on nerozmýšľa, že proste by chcel, že by sa to niekde medzi vami pohlo, ale úplne niekde inde, nie tam, kde ste teraz. Hej. Že proste, že by ste odišli spolu niekam. Hej? Že by ste niekam spolu odišli. On aj na ohľadom tohto môže nad vami premyšľať. Alebo on môže premyšľať, že by chcel niekam ísť, buď pracovať, alebo niečo také mi tam môže ukazovať. Ale ja sa pýtam, že čo by chcel on tohto vzťahu s vami. Určite jednoznačne by chcel, že by sa to medzi vami zase urovnalo a bolo to v pohode. Určite má tam nejaké možno plány a myšlienky ohľadom tohto vzťahu s vami, že si niečo plánuje alebo rozmýšľa, aké by to bolo. Možno rozmýšľa o tom, že by ste spoločne niekde mohli odísť. Ale tu jeho strachy mu to nedovolujú. On je veľmi zablokovaný, daná osoba. Má veľmi veľa strachov v sebe, hej? Že si možno neverí. Ale je tam karta slnko, hej, že proste vy mu dodávate tú žiarivú energiu, je tam veľmi silná príťažlivosť a samozrejme, že je to veľmi silné, pretože nie je to len o tej príťažlivosti, ale tento človek je aj do vás, že vás má rád, hej. Ja si myslím, že aj on vám vyzna nejaké emócie, hej, že proste príde k tomu naplneniu a proste, že sa vyzná, že čo by chcel naozaj. Aj to, že proste nevie sa rozhodnúť a že má v sebe tie bloky a strachy. No toho veľmi blokuje, veľmi ho blokuje. Nevie, čo chce, hej. On vie proste, že to, čo k vám cíti, je veľmi silné, že ho veľmi priťahujete. Určite sú tam city a určite je tam strašne silná príťažlivosť. Ale ako tento vzťah medzi vami uchopiť, ako to poňať, a čo by chcel, ako by sa mohol pohnúť v živote ďalej, to nevie. Práve preto robí také pomalé kroky, že naozaj on je tak veľmi pomalá osoba. Robí také pomalé kroky v realite, že proste naozaj vás to môže niekedy aj znervozňovať. Že máte pocit, že možno aj na základe tohto ste možno rezignovala. Že proste mohlo to... Že tento človek, ako keby sa, keď sa má pohnúť, tak ako keby sa bránil, hej. Je tam silná príťažlivosť, je tam tá komunikácia, je tam to všetko, ako funguje
I to, že prostě ho priťahujete, lebo zase mi to tam ukázalo, ale on, keď ma urobí nějaký krok, tak sa brání, no. Brání sa. Takže asi ja vidím, že tam prostě dojde k nějaké komunikácii medzi vami. Možno si to vysvetlíte, to, čo bolo medzi vami, prečo sa to medzi vami ukončilo. A on, čo, keď sa pozriem, čo on vlastne chcel od tohto vzťahu s vami, on by chcel tie nové začiatky, on by chcel niečo v realite začať, ale ja si myslím, že je tam tá príťažlivosť, je tam to odhodlanie, lenže on sa bojí, hej. A na základe toho vy už potom môžete na neho pozerať, hej, logicky. Ja si myslím, že on takisto chce a rozmýšľa, ako medzi vami, že by sa to medzi vami pohlo. A prostě je tu jako císar, hej. Někdy je tento člověk, že si svoje pocity nechává pre seba a můžete být z něho zmetená, lebo nevíte vyčítat z něho, že čo vlastně cítí. Máte někdy z něho zmiešané pocity, lebo císar nie je prostě energia, která prostě hneď prejavuje svoje emocie, ale čo můžete mi veriť, že 100% vás tento člověk má rád. A tento člověk si to uvědomuje, je tu kráľ pohárov a páža pohárov. To znamená, že tento člověk bude chcieť s vami začať niečo odznova ohľadom vzťahu a vy to už vystupujete ako císárovna, hej. Takže on je císar ako, a vy císárovna a medzi vami karty lásky, tak ja vidím, že naozaj tento člověk chce s vami mať krásný vzťah, má tam k vám city, on takisto cítí tu lásku od vás, hej, on to vie. Aj keď to niekedy možno neprajuje, lebo je prostě, on je taký ťažkopádny, hej, že prostě nevie robiť tie kroky v realite, lebo nevie sa rozhodnúť, je nerozhodný. On nevie presne, on by chcel aj to, ale potom sa zľakne a sa stiahne. Takže ja si myslím, že tento človek, proste daná osoba, na ktorú myslíte, chce mať s vami ten krásny, naplnený vzťah. Hej, že a ja si myslím, že on aj vám príde čas, že vám to všetko vysvetlí, že a prečo sa takto správal, prečo má také bloky, možno to má ešte z minulosti, z detstva, my nevieme, čo, čím on všetky musel prejsť, aké má v sebe presvedčenia. A prostě, lebo na základě svojich presvedčení on se aj takto správa, hej? Může mať, že má z minulosti presvedčenia, já nevím, že mne mi vzťahy nevychádzajú, alebo že zase keď to, sa do toho pustím, tak to mi nevíde, hej? Může mať nie sebe nejaké presvedčenia, ale čo naozaj vie, čo si je istý, že to, čo k vám je, cíti, je silné a že je tam láska, hej? A on tu vystupuje ako císar a vy císárovna. To znamená, že aj keď teraz momentálne nie ste hneď pri sebe, ale medzi vami sú veľmi silné citové puto. A to, čo by on naozaj chcel, že by proste sa to medzi vami pohlo. Hej, lebo je tam, pozrite sa toľko, no pozrite sa, že by sa to pohlo do naplneného a šťastného vzťahu. Lásky, rodiny, spoločného bývania, hej, že by sa to pohlo. To on chce od tohto vzťahu, lenže ako hovorím, ja som vybrala veľa kariet a tento človek, pokiaľ neprejde tými svojimi blokmi alebo svojimi presvedčeniami, tak proste to bude strašne pomalé. Ale ako hovoril, som povedala na začiatku, je to aj to o tom, ako vy rozmýšľate, že keď rozmýšľate, že tento človek je zablokovaný a nekoná rýchle tie kroky, tak on ako zachycuje tú vašu myšlienku a proste hrá len rolu, ako vy mu prisúdite, že áno, ja som ten, ktorý proste je zablokovaný v našom vzťahu, a prostě nevím sa rozhodnout. Prostě vy to musíte úplně zvrátit, vaše myšlenky a to, čo vám hovorí, že on nekoná, lebo vám to realita ukazuje, musíte pomocou svojich myšlienok, svojich presvedčení to úplně zvrátit.
Áno, tento človek na mňa myslí, áno, tento človek možno je zablokovaný, ale v mojej realite to nemá nič s ním spoločné. Tento človek robí ku mne kroky, mi volá, píše a ma miluje. A týmto dokážete zvrátiť tú realitu. Lenže na tom treba naozaj veľmi dlhodobo pracovať a veľmi si vedieť, kontrolovať každú jednu myšlienku, ako rozmýšľate, lebo či rozmýšľate vedome alebo nevedome, takisto si tvoríte tú svoju realitu. Ale keď rozmýšľate vedome, tak si vytvárate tú vedomú realitu, tú, ktorú chcete. Ale keď rozmýšľate, že proste zo stavu, že proste tak sa to deje, tak idete na toho autopilota a potom máte pocit, že vám sa stále dejú tie isté veci, ale to sa vám dejú len kvôli tomu, lebo vy takto rozmýšľate. Takže ešte raz veľmi pekne vám ďakujem za vašu priazeň. Kto by mal záujem o osobný výklad odo mňa, kľudne sa mi môžete ozvať cez WhatsApp alebo napísať mail. Budem sa na vás tešiť. Pekný večer.